Je presne 11 hodín večer na 26. januára a ty si práve naladil Natanielov internetový glosár aktualit. Internet, Natanielov internetový glosár aktualit. Dneska mám veľké novinky. Nemám, ale napadlo ma, o čom budem rozprávať. 11 hodín večer, ako som povedal. A mal som ísť spať, idem spať. Len natočím toto 10 minútové video. Tú motiváciu som dostal po tom, čo som si išiel robiť skincare a mal som jednu zásadnú realizáciu. Som v svojom prime. Toto je môj prime. Toto je môj prime. Ja som v prime. A vždy ma poteší, keď si uvedomím túto správu, novinku. Prečo tak ťažké rozprávať, ja sa vždy tak strašne zadýcham. Vždy sa proste poteším, keď si toto uvedomím, že aktuálne som prime. Cvičil som masívny, som najväčší, aký som kedy bol. Pleť je na tom celkom dobré, relatívne. Ako by mohla byť, žiadne pimples ani nič. Mám čierne vlasy, mám ideálnu dĺžku vlasov, aj keď to tak možno nevyzerá, ale toto je moja ideálna dĺžka vlasov. A neviem čo ešte. Ešte som v svojom prime. Pravdepodobne som aj najvyšší, aký som kedy bol. Čož dáva zmysel. A zase to je realizácia, ktorú som mal, keď som išiel po chodbe sem. Som prime. Jediná vec, čo mi chýba, je začať točiť content. Pretože vám poviem, ja som 11. novembra, alebo začiatkom novembra proste, som si urobil plány. Urobil som si plán of ascension, kde som si spísal body, ktoré chcem splniť na to, aby som ascendol. A proste, aby som sa v živote posunul. Som si napísal tieto body. Počkaj, to pauznem. Dobre, takže ja vám prečítam svoj 6-bodový plán ascensionu, ktorý som, neviem, ako som to myslel vtedy. Či chcem do konca roka ako splniť, alebo na nový rok to je plán, ale ja som to proste začal v ten moment, ako som to napísal, pretože to je tá založená vec, ktorú chceš spraviť. Nechceš sa vyviazať na nejaké termíny priebané. To som sa dočítal raz v jednej knihe. Atomic Habits. Je to taká níž kniha, mali by ste si pozrieť. Mali by ste si prečítať túto literatúru. Prečítam vám teda tieto body. Hej. Splnil som 5 zo 6 som splnil zatiaľ. Za mesiac. Dobre, 2 mesiace, lebo 26. zjavne ty kokot. Teoreticky 3, lebo to bolo začiatkom novembra. Ešte aj december sa ráta. Dobre, ale ja som to zmenil fakt veľa, ak to teraz čítam. Prvý bod bola strava. Akože nie tá aplikácia, ale akože začať jesť poriadne. Robil som si ChatGPT friendly dietu, ktorú dokážem nie ChatGPT friendly, ale pomocou ChatGPT som si spravil Lidl friendly dietu, teda pozostávala z tuňaku, celozelených kajzeriek, teda stále pozostáva, ja tak stále jem tvarohu a banánov. Plus školské obedy a večera. To je moja dieta. To je moje reálne to, čo jem. Ale je to dostatočne čisté, preto aby sa mi celá pleť proste vyčistila. Takže samozrejme, keby som sa dostal bližšie, tak bolo vidno, aké je zajebané ešte. Ale to spraví GHKCU, lebo to sú už iba jazvy po akne. Ale žiadne nové pimples už nevznikajú. Tak to bolo o mnoho horšie. A retinol mi strašne mal pomáha ešte. Takže a ešte whey s mliekom si robím. Vidíte, že tam je. Nemaj, to je s poblivecom, ja mám svoje doma. A ešte veľa jem cottage cheese a cottage tresku. Milujem cottage tresku, ale hlavne milujem kajzerky. Ich zjem, že 10 za deň. Ak je proste taká príležitosť. Jem veľa banánov, preto potásium. Pretože keď potom idem do fitka, tak vždy strašne dobre vyblotnem a strašne sa ma to baví. Takže to odporúčam. Druhý plán je gym lock-in, pretože ja som pred týmto plánom chodíval hlavne robiť kalisteniku. Ja som cvičil vonka. Prvé 2 roky som cvičil vonka iba s vlastnou váhou. Potom som si ku koncu ešte kúpil vestu s váhou. Ale hneď, ak som si ju kúpil, tak som ju maxol aj na pull-upy, aj na dipy, takže som si radšej kúpil permanentku potom, čo som trošku dojebal.
Nemusel som si kúpovať a mám ju doma teraz. Takže doma teraz budem cvičiť fakt efektívne. No, takže druhý bod je gym lock-in, maximovať gym gains, maximum hypertrophy. To je proste optimalizácia svojho cvičenia, čo už som dokázal. A rastiem. A mám progresívny overall. Fakt, že som zosilnil za posledných pár týždňov. Tretí bod je robiť kardio. Pretože kardio robí celé telo zdravé, takže možno to bude ukázať aj na mojich health marks. Čož sa aj stalo. Robím kardio, nie tak často, ako by som chcel. Ale tak 1.5 hodiny dokopy týždenne, čož incline treadmill to robím, akože chodím po incline. A samozrejme chodím s obsom vždy, keď som doma, čož je fakt akože sa nakopí. Nie je to tak veľa kardia, ale zjavne to stačí. Staminu mám stále dobrú. To je jediné, čo ma trápi. Dobre. 4. bod. Randenie. Ja vám to prečítam od slova do slova. Výjsť z komfortnej zóny a komfortovať nejaké štetky. Musím sa spokojiť s tým, že budú mať nudnú osobnosť pre experience, aby som mal ženy v živote. Takže som to urobil. Ja som si začal postovať na Snapchat. Písal som si so štetkami. Vydržal som tak týždeň. Urobil som si roster tak 5. Potom som našiel jednu, ktorá ma fakt že zaujala, takže všetky ostatné som si blokol a ona je teraz moja priateľka. Nie štetka, to som v živote nepovedal. Kvôli tomu, že nie štetka, tak som si všetky ostatné blokol, aby som mohol byť s ňou a venovať sa jej naplno. Ja som sa fakt že blokoval na to, aby som ju zbal. Bola to zábava. Je to stále zábava, mám ju rád. Takže to som splnil 4. bod, čož je dosť pravdepodobné, že to bolo aj ten najťažší bod akože z týchto 6. A pošťastilo sa mi, za čo som rád. 5. bod. Soft maxovať. Nafarbiť si vlasy a obočie na čierno a obočie o tak 2-3 stupne tmavšie. Čož, ak sa pozriete, som splnil. Ak to porovnáte s predošlými videami. Teraz som rád, že som tie videá začal robiť kvôli tomu, že teraz už sa viem pozrieť dozadu, že ako som na tom bol. A viem sa pozrieť dozadu, že toto bol môj prime. Toto je môj prime. Vidíte ten kontrast proste s tými modrými, vidíte ten kontrast s tými modrými očami? To je šialené. Preto to video máme aj zapnuté svetlo, aby som bol plný energie a energetický. Nemôžem byť až tak energetický, lebo stále musím šepkať do mikrofónu, to skôr na ASMR videa. Ale tak čo sa dá robiť? Už natáčam 8 minút. Dobre. Posledný bod, ktorý som bohužiaľ nesplnil, všetky ostatné som splnil, ktorý som si napísal, teda, kedy to bolo? 1.11. Takže začiatku novembra, jak som povedal. 6. bod. Začať postovať denne random pičoviny od politiky po BP, byť real proste. Vyjebať sa na gym content a dávať ho iba občasne, ak sa mi niečo podarí. To sa mi teda nepodarilo, lebo nepostujem. Niečo postujem tuto. A toto ma napadlo až na nový rok, že chcem toto robiť vlastne. Tieto updaty, kde iba rozprávam, aby som sa naučil rozprávať. A mám pocit, že už mi to ide lepšie. Kvôli tomu, že som motivovaný a viem, o čom chcem rozprávať. Včera som absolútne netušil, o čom chcem rozprávať. Ja to tak vyzeral. Ukázal som tam, lebo tam som sedel. Dobre. Potom tu mám napísané iba proste eyebrows styling a skin quality maxing. Ak urobím všetky, tak easy 6'2", Chadlight, mug niggers. Nie som Chadlight a nemugujem niggers. Počkej, to vlastne nemôžem hovoriť. Nevadí. To je sneak peek, to som v živote nepovedal. OG čapka. No akože nie OG, ale teraz bude OG v ten moment, čo to dosiahnem. Chápeš? Neviem, čo sa nebude robiť. No a ešte, keď sa vrátim k tomuto onému, že keď dočítam to najskôr, potom sa vrátim k tomu 6. bodu. Musím sa zbierať 3 komfortov v mojom živote. Horúce sprchy, pečivo, komfortný spánok. Všetky z nich vysvetlím. Horúce sprchy, to som si už rozmyslel, lebo usudzoval som, že horúce sprchy mi dojebávajú kožu. Hlavne tvár
keď si dáš vrelú vodu na tvár, alebo ja sa sprchujem fakt teplou vodou, tak ono ti potom mám toto priebané začerňovanie, nie mi to spôsobuje, a ak nespôsobuje, tak minimálne zhoršuje. Takže preto to je komfort, ktorého by som sa mal zbaviť a zároveň mi to robí exém na rukách. Kvôli tomu, že tá teplá voda proste mi tak dráždi tie ruky a ja sa trochu prchujem ešte 2-krát za deň. Čo už fakt nie je zdravé. Ale ja to milujem. Je to komfort v mojom živote. Ja si ho nechám. Pretože studené sprchy zabíjajú gym gains. Nikdy sa nesprchujte studenou vodou po fitku. Pred môžete, ale po nikdy. Pretože vám to úplne ovplyvní vašu hypertrofiu. Hypertrofiu vašu. Potom druhý bod je pečivo. Prečo by som sa mal zbaviť pečiva v mojom živote? Milujem pečivo, ja strašne milujem pečivo. Ale musím sa zbaviť bieleho pečiva. Pretože to ti spôsobuje breakouts. Fakt, že zlé. Lebo to sám sú stále fake pičoviny. Preto jem celozrnné kajzerky, ktoré sú veľmi zdravé. A majú ešte viacej kalórií. Takže ak balkuješ, to je výhodné. Ak katuješ, asi tlstý kokot, tak to nie je výhodné. No tak čo už. Takže bavil som sa toho komfortu úspešne a prišiel som na celozrnné kajzerky, ktoré nie sú preferované mnou, ale oklamal som svoj mozog v to, aby som ich mal rád. Aby som ich mal radšej. Počkaj, ja vlastne toto môžem použiť ako, miniatúru. Nigga. Toto bude merch, toto bude môj merch, to si píšte. Budem predávať nigga čiapky. Z 1G. Lebo na to nie je internetový glosár aktualít. Ja už som sa tam čo povedať, ja sa fakt zlepším v tomto. To je skvelé. Teším sa, až toto video budem točiť doma. Dobre, tretí bod bol komfortný spánok. Prečo? Lebo ja spávam na bruchu, je úplný kokot. Ono mi to spôsobuje skvelú úzvu. Ja to cítim. Minimálne ja si to myslím a potom sa to deje. Pretože sa zapalujem do toho, aby som si to myslel. Keď spím na bruchu. Lebo ty, ak spím, tak ja musím mať hlavu buď do jednej alebo do druhej strany. Inak to proste nejde. Chcel by som nejaký vankúš, nemôžem mať tú hlavu proste rovno pod seba. To by bolo skvelé. Videl som to na TikToku, ale mali to tak, že tam mali hubičku v ústach a fakt nemôžem malbridovať celú noc. To akože nie je optimálne vôbec, chlapci. To vôbec nie je optimálne. Najlepšie spať na chrbáte. Naučte sa spať na chrbáte. Ja som sa to stále nenaučil. To je možno nejaký podbod, ktorý som tiež nesplnil. Ale ani tie horúce sprchy. No, robím to, že vlasy si umývam studenou vodou aj tvár. A telo mám v piči. Bohužiaľ. Ten melatonín to schová. Tie exém. A možno GHK na to pomôže. Kto vie? Kto vie? K tomu sa tiež ešte dostanem. Ohľadom melatonínu. Situácia. Došlo k vývinu. Nedošlo k vývinu, ale o mňa v hlave došlo k vývinu. Ku konklúzii. Dobre, takže je to akože nekomfortné spať na chrbáte, ak som si práve nevyhonil. Vtedy dokážem zaspať, to je jediný prípad. Ale ak to je väčšinou spolubývajúci, tak to úplne sa mi nedá tak zaspať, ak chápete, akože čo myslím. Ten neprišiel. Neviem. Ale mám ho rád. Homo. Dobre, takže keď sa vrátim k tomu 6. bodu Internet Presence, začať postovať denne random pičoviny od politiky po BP, byť real proste. Chcem, aby ľudia si pamätali moju tvár. To je proste vec k nezaplateniu. A keď proste si spoznajú, ľahko ťa ľudia spoznajú na internete. Proste chceš, aby si ťa ľudia z niečoho pamätali. Ja som zatiaľ natočil 3 videá, také, z ktorých som dal snahu. 3 alebo 4. Počkaj, sa pozriem na TikTok. Pozriem to. Dobre, sú to 3 videá. Prvé video bolo 6 faktov o 9/11, ktoré si fakt nevedel. Je to konšpiračné video, kde som hovoril, prečo bol 9/11 sfalšované. Je to pravda. Alebo je? Ja neviem. Povedz mi ty. Mám ho aj na tomto kanáli, ale je súkromné. Takže za 1 like ho zverejním. Potom mám ďalšie video, ktoré je... Počkaj, pozrite na ten kontrast v tých očiach. Asi to ani vidno, lebo to mám fakt, že 12 pixelov tá kamera. Vidíte ten kontrast? Toto sú honeypoty vysvetlené.
Čo je video proste, kde som skúšal nový koncept. A aj to video o 9/11 bolo proste vo forme prezentácie. A takisto sú aj tie honeypoty. A proste mám tam veľa textu a ja poviem. To je druhé video, ktoré som spravil. A tretie video je, ako na mne nahlásiť bombu cez internet. To na YouTube asi nemám. Sa mi zdá, asi určite. Mohol by som to tam dať. A tam som proste hovoril o TailsOS a jak to funguje a že nie je to v forme prezentácie, je to proste o forme japovania a občas tam pre overlaniem nejaký obrázok. Mal som tam, ale vlastne fakt, že jak kokot. Sub 3, Subhuman. Takisto aj na tom honeypot videu. Čo je toto proste, čo je zachalané. Jak úplne kokot som tam vyzeral. Čiže na vlastne má chcem, čo tieme. Aktuálne mám odkat, vtedy som mal nejaký random cut. A bol som ďalší video. Toto bolo fakt dávno natočené, keďže tam ešte je teplo. Mal som tam mať bundičku, takže to bolo nejaká jar. Na piču jeseň. Neviem, čo to mohlo byť október, najpozdejšie. Najpozdejšie v októbri som natáčal to posledné video. A mám ich iba na TikToku. Chcem ich dať aj na Instagram. Takže to sú 3 videá, do ktorých som dal snahu. To prvé video malo 13 000 malo. To 9/11, potom dostal ban. Community strike. Community guidelines violation. Honeypots Explained má 1500 zhľadnutí, keďže to bol flop, pretože to nebol proste zábavný koncept, nebol som tam vtipný a bolo to veľmi, veľmi niche. Takže také video by som chcel občas tam proste overlaynúť. Nechcem dávať tie najlepšie stále za sebou. A to posledné je ako nahlásiť bombu. Sa dostalo inak dakoľko do videa, to bolo fakt funny. Mi to proste random poslal kamarát. Dal to nakoniec videa a ako overlay do reklamy. Ďakujem, chalan. Ja som mu za to pomstím ešte. Pamätajte si moje slova. To by znel fakt zle, keďže hovorím o tom, ako nahlásiť bombu. Beriem to späť. Počkajte, vám ukážem ešte jedno video. Nie toto, ale toto. Ja som sa proste random natáčal. Hej, tak kokot, jak si to dal. Ja som tam vyzeral celkom dobré. Damn. Možno som tam vyzeral lepšie, jak to. Ale to je tým filtrom. A určite aj na myhalnice som mal spravené. Korolnuté, no jasné, to tam vidím. To by som mal zase tiež robiť, čo tie veci robiť taký rozdiel. Eyelash curler, to asi začnem znova robiť. Len si to musím nahrievať zapalovačom. Kúpený crackhead. Na to, aby tie myhalnice vydržali celý deň. Omagoval som tam. Vyzerám ako pretty boy, fanboy, ale tak čo sa dá robiť. No dobre, takže, ak si to videl. Takže máme 13 000 dostal strike, takže to mal ešte o mnoho väčší potenciál. Potom 1500 flop a toto posledné má 22 000 zhľadnutí. Počkaj. No dobre, takže čo som chcel povedať týmito videami, je, že som dal do 3 videí snahu, z toho 2 sa darilo, že veľmi dobre. Takže ja myslím, ak v tomto budem pokračovať, dám do tých videí snahu, tak ja mám veľmi veľký potenciál na tomto úspeť. V tomto odvetví uspieť. Samozrejme, chcem do toho pridávať Blackpill content, ale chcem to dostať pre normies. Ja to chcem dostať do tej verejnej populácie. Ja chcem, aby normies vedeli, čo je Blackpill. A ako to funguje. Pretty privilege, všetko toto. A ak sa mi to podarí, tak to bude geniálne. Mám toľko možností, mám toľko potenciál, mám takú šancu proste na to dosiahnuť. Toľko to možností, mám toľko plánov, mám tak veľa plánov. A to musím uspieť. Preto robím toto všetko. Preto všetko to zarobím na to, aby som uspel. Takže chcel som natáčať videa. Ale dôležité je, nemusím do všetkých videí dávať snahu, ale stačí, keď do niektorých proste budem japovať. Ale proste bude to vtipné. Bude to krátke, low effort content, ale ľudia si budú pamätať moju tvár. A ak do nejakého dám snahu, ľudia si už pamätajú moju tvár. Má to väčšiu šancu na úspech. A potom môžem preraziť s tým, čo ma reálne zaujíma. Môžem to monetizovať. Môžem kapitalizovať na svojich príležitostiach. Môžem poznávať tento svet a proste môžem niečo dokázať živote. To je ten cieľ. To je tá vízia. To je tá myšlienka.
Fakt sa mi spáči, ako som sa zlepšil v tomto. Neprestanem. Teraz som sa dostal do bodu, kedy ma to začal baviť. Ešte viacej, ako ma to bavilo predtým. A to iba 5. diel. Dielo 36, uvidíte môj penis. To si píšte. Zaujímavé, kedy dostanem prvé zhlédnutie. O tom natočím potom to video. Jak dostanem prvé zhlédnutie. O môj bože, to bude vtipné. Budem oslovať prvé zhlédnutie. Toto je dokumentárny kanál, keby niekto nevedel. To je nič seriózne. Toto je dokumentácia môjho úspechu, ktorý sa ešte nestalo, stane sa. Treba si veriť. To je to hlavné. To je všetko, čo by som vám dneska povedal, keďže toto už má 21 minút. Ale celý čas som jaboval, to sa mi páči. Dneska tam neboli žiadne prázdne úseky. Možno jeden alebo dva. 6, 7. Dobre. A ešte k tomu melatonánu. Je objednaný, neprišla žiadna konfirmácia, takže neviem, či to vôbec príde tento týždeň. Posielajú tu sú skurveného účenca, oni to nevedia poslať. A už sa toho bojím menej. Ako som sa bol predtým, šanca na melanomu je celkom nízka. Ľudia fajčia každý deň a majú istú šancu na rakovinu. Takže keď dám jeden sajko melanomu, iba preto, aby som videl, ako to s tým budem vyzerať, tak sa nič nestane. Dám nízku dose, nebudem chodiť do solárka, proste nebudem si dávať sunscreen, nech ma to trošku spáli. Aj akože na tomto zimnom slnku. A hlavne nech sa mi to priateľka vedela. Pretože ona bola celkom proti tomu, keďže to je tam akože zvýšená šanca na melanómu, čiže je rakovina kože, čiže asi dosť nepríjemná. Ale GHKCU chcem definitívne píchať, len chcem začať s týmto najskôr a postupne to pridávať, lebo musím objednať chladničku celú prenosnú, keďže GHK sa pícha denne. A to by som mal teda, ale ak budem píchať iba to GHK, neviem, či sa mi chce. Lebo to už by som rovno píchal toho viacej. Melanom sa pícha, melanom, ty kokot. Melatonan 2 sa pícha, raz za týždeň alebo dvakrát, takže by som to nemusel nosiť za sebou. Iba som to nechal na intráku. Pretože rodičia o tom nevedia. Fun fact, rodičia nevedia ani o tom, že som si nafarbol vlasy. Čo je dosť vtipné. Ale zistia, asi si to všimnú. Som šťastný z tých vlasov, ale som fakt, že malinký, čo ti jebe, chcem píchať. Asi mi neschválil destiak frajerka. Asi neviem, jak úplne kokot. Oný podpapučiak do piče. To je hrozné. Počujem vychovateľa na chodbe, takže končím toto video. Majte sa pekne. A sláva Ukrajine.